Ďakujem ešte raz, každého zdravím. Mám tu česť byť prvým hosťom po coffee breaku, to je vždy veľmi vďačné, každý je nabudený, každý je po káve, každý je po toalete, každý je plný energie a fokusu. Takže ja sa zhostím mojej úlohy, otestujeme, či nám to tu preklikáva, super, funguje. Tak, môj blog, moja prednáška sa týka dvoch strán jednej mince, ktorá sa volá AI a ukazuje jej prínosy a hrozby v oblasti umelej inteligencie, v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Pokúsim sa naviazať tak plynule na to, čo už zaznelo a pokúsim sa taktiež pripraviť priestor pre Terezu, ktorá pôjde v tom jednom bloku za mnou. S tým, že pokiaľ ste to tak vnímali, tak ja verím, že ten váš celkový dojem z umelej inteligencie je skôr pozitívny. Hodne sme tu mluvili o tom, aké sú prínosy, kde sa dá využiť, o etike, ale aj o regulácii a podobne. Ale v zásade, aspoň za mňa, aj keď som tu, priznám sa, nebol celú dobu, ale za mňa tie časti, ktoré som tu bol, prípadne aj iné konferencie, čo sa týka AI, tak v zásade ten dojem je spíš pozitívny. Koukáme na to ako na veľkú inováciu, ktorá nám zrýchli život. No, to úplne nechceme, spíš chceme spomaliť ten život, ale chceme, aby to AI prebralo naše povinnosti, robila veci kvalitnejšie, digitalizovala a podobne. A trošku sa zmieňujú aj tie negatíva, ale je to skôr také okrajové. Čo sa týka kybernetickej bezpečnosti, tak za mňa a za to, ako to vnímame v Inkulu, tak žiaľ, tých hrozieb je viac ako prínosov. Treba si to povedať, napláca to. Myslím, že to bude vidieť aj z tej mojej prezentácie. A keď som si ho pripravoval, tak som najprv chcel začať tými prínosmi, lenže som zistil, že tých prínosov je oveľa menej ako tých hrozieb, tak hovorím, začnem tými hrozbami. Budem trošku negatívny, ale neberte to zle. Všetko sú to veci, ktoré sa dajú riešiť v čase. AI tým, že je inovatívna, tým, že je to nové, tak samozrejme vždy sme akoby o krok pozadu. V kybernetickej bezpečnosti to platí dvojnásobne. Tam jednoducho tí, ktorí obraňujú, tí, ktorí ochraňujú, sú vždy, žiaľ, proste o krok pozadu pred tými, ktorí útočia. Sice ten krok sa pomocou moderných technológií skracuje, že už nie sme až tak pozadu, sme už trošku bližšie, ale proste nutne sme pozadu, lebo väčšinou tí útočníci využívajú proste kombinácie, ktoré sa nedajú predpovedať. A na to možno potom naviažem na konci, keď budem hovoriť o tých pozitívach. Každopádne začneme tými hrozbami. Mám tu niekoľko oblastí, do ktorých sa dostanem. Začnem sociálnym inžinierstvom. To je taká veľmi vďačná oblasť pre AI. Keďže len shrniem, čo sa týka sociálneho inžinierstva alebo kybernetickej bezpečnosti a sociálneho inžinierstva, tak je to vždy o tom, že sa nás útočník snaží napadnúť nejakým spôsobom, ktorý je veľmi ľudský, ktorý sa nám javí, že to je vlastne náš kamarát, alebo je to nejaká autorita, banka, úrad, Česká pošta. Nechodí každý týždeň aspoň 3 SMS-ky na nejaké trackovacie linky na balíky, že kuriér vám priniesol balík, kliknite si, alebo nestíha vám ho doniesť, kliknite si, alebo zaplatte ten balík, ktorý vám prichádza, kliknite si. Chodí to neustále. Určite poznáte rôzne podvodné maily od bank, samozrejme v úvodzovkách, ktoré vás vyzývajú k tomu, aby ste si resetovali svoje heslo alebo zdelili nejaké údaje. Ako tá doba, kedy nám chodili maily o rôznych dedicoch z Afriky, ktorí vám chcú previesť $1 000 000 za to, že vy im pošlete 50 000, tak to už sme prekonali. Na to myslím si, že už nikto sa nenachytá. Ale aj tie útoky pomocou sociálneho inžinierstva, ktoré nie sú drivované AI, tak sú už veľmi sofistikované. Veľká časť populácie sa na to nachytá. Tie maily sú brandované, sú veľmi autentické, tá čeština, slovenčina je presná, gramaticky, nevidíme tam chyby, nie je to žiadny strojový preklad, alebo teda je to strojový preklad, ale je veľmi kvalitný. Tie linky sú v podstate veľmi dôveryhodné, tie domény skoro na písmenko, väčšinou na 2 písmenka, odpovedajú tým oficiálnym doménam. Takže tie útoky, tie SMS-ky, to, že vám vôbec príde SMS-ka na vaše osobné číslo a zrovna vám príde vtedy, keď čakáte nejaký balík a tak ďalej. Takže akoby tieto útoky sa navyšujú na dôveryhodnosti. A túto oblasť, keď si ešte ako osolíme tú umelou inteligenciou, ktorá samozrejme má prístup o vás k obrovskému množstvu dát, zo sociálnych sietí, z verejne dostupných informácií, z rôznych registrov, či už to obchodné registre, univerzitné registre. Vie načerpať strašne veľké množstvo dát
A čo na tom nebezpečné je, že s vami vie viesť nejakú konverzáciu. Väčšinou tieto útoky sociálneho inžinierstva spravidla s vami nevedú konverzáciu. Proste príde vám nejaká SMS-ka, buď sa nachytáte, alebo sa nenachytáte a ste v pasti, alebo ste to ustáli. Problém u tej AI je, že s vami vedie nejakú konverzáciu, takže vám príde nejaký mail podvodný s nejakým naratívom, niečo ste zabudli, alebo vložte údaje, vy na ten mail odpíšete, ten mail sa ozve. A takto môžete viesť konverzáciu. A to nemusí byť len biznisová, to môže byť osobná. Napíše vám v úvodzovkách, vaša mama chce po vás peniaze, vie napíše, mami, prečo, čo sa stalo? No, toto sa stalo, lebo my bývame v Komárne, alebo naši bývajú v Komárne, povedia mi, no, lebo v Komárne sa stalo toto. Ja sa pozriem na nejaké noviny, tam sa to naozaj stalo. Takže vlastne vôbec nevidím tam ten dôvod, prečo by to nemala byť moja mama na druhej strane, pokiaľ teda nezviem telefón a nezavolám jej, ty mami, píšeš mi nejaké maily, fakt? A poviem, nie, nepíšem, no tak. Pokiaľ sa neoverím, tak vlastne tej AI so mnou môže viesť konverzáciu v rámci toho sociálneho inžinierstva, ktorá je veľmi autentická, má kopec informácií o mne, takže aj keď si v tej konverzácii sa snažím overiť nejaké informácie veľmi ako povrchne, tak je veľká šanca, že zareaguje dosť dôveryhodne a zase 80, 90, nechcem úplne vyčíslovať koľko percent populácie, ale rozhodne veľká časť tej populácie sa to môže nachytať a môže podľahnúť tomu útoku. To znamená za nás akoby použitie generatívnej AI v rámci útokov na báze sociálneho inžinierstva je akoby veľká hrozba a bude sa to veľmi ťažko odhalovať. Určite pomôžu nástroje, ale pomôžu. Je to ľudský faktor, takže školenia, overovať si všetko 3x, 4x, 5x, 10x, než spravím nejaký úkon, ktorý by mohol ohroziť moje, povedzme, asety alebo zdroje alebo nejakú moju privátnu zónu. Takže v tomto vidíme veľkú hrozbu. Deepfakey, to je vlastne súčasťou alebo podnožou sociálneho inžinierstva. Špecificky som ich vyťahol, lebo deepfake AI je v vozovkách obrovský trend. Už to tu zaznelo párkrát predo mnou, deepfakey. Na jednej strane to môže byť vlastne úžasné, lebo môžeme natočiť film, kde hrá Tom Cruise a zadáte AI jeden paragraf toho scenára, vygeneruje vám proste 25 minút úplne skvelého videa. Tá odvrátená minca toho je, že to môžete použiť samozrejme na generovanie nevhodného obsahu, manipulatívneho, dezinformačného obsahu, reputačne poškodzujúceho obsahu. Toto je vlastne ešte obrázok z takovej staršej AI, kde vlastne ona potrebuje nejaký, povedzme ako vzor, to znamená ten pán napravo, pre vás naľavo, to není Tom Cruise samozrejme, tak on natočí nejaké video, nad ktoré vlastne AI potiahne tú jeho identitu. Dneska už tie top generatívne AI to vôbec nepotrebujú. Proste poviete, že chcete Toma Cruisa v bielom tričku v záhrade, ktorý vám hovorí, že tento liek je najlepší na svete na starnutie a pustíte do sveta a nerozoznáte to. Problémom tých deepfake videí je, že zase veľmi ťažko sa rozoznávajú. Možno mi niekto bude rozporovať, ale k dnešku v podstate neexistuje úplne prekazateľný spôsob, ako odhaliť deepfake videá. Samozrejme, takové tie etické AI generatívne videá v sebe nechávajú nejaké watermarky, takže viete odhaliť, že to naozaj bolo generované tým etickým jadrom. Každopádne odtiaľ je len veľmi maličký krôčik k tomu, aby tie jadrá neboli takto etické, nedávali tam tie watermarky a potom je veľmi ťažké odhaliť, či to bolo generatívne alebo nie. Každopádne zase sme ako o krok pozadu. Máme tu nejaké jadrá generatívnej AI, ktoré dokážu generovať úžasné videá, reklamy, kinematografiu, spoty, super, ale na druhú stranu dokážu generovať vlastne obsah, ktorý môže byť pornografického charakteru, to znamená reputačne môže poškodzovať celebrity, politikov, významné osoby, ale môže byť použitý aj na vydieranie bežných ľudí, partnerov v rozvodoch, teraz budem trošku asertívne, neberte ma naozaj zle, môžu byť použité, a to je vec, čo ma obrovsky trápi, pri šikanách detí, to znamená, môžu byť generované videá vlastne spolužiakov a podobne. Sú to ako oblasti, ktoré sú veľmi citlivé sociálne, ktoré sú veľmi citlivé pre tých daných zainteresovaných ľudí a je to len otázkou času, kedy takéto jadrá generatívnej AI budú dostupné podobne ako dneska je TikTok alebo nejaké filtre na Instagrame. Takže vidíme tu obrovské riziká, ktoré v nevhodných rukách môžu byť veľmi deštruktívne. Mimochodom, toto je vlastne oblasť, o ktorej sme sa trošku možno
to zľahčujeme, tú reguláciu EÚ, prečo regulujeme tak AI, prečo proste to tak šrobujeme, však je to inovácie, pustíme to, trh rozhodne. Áno, ja som určite za tržnú ruku a podobne. Nicméně AI je technológia, ktorá, a budem vás tým prevádzať, dokáže narobiť ako veľké škody a tá regulácia je určite v istých momentoch na mieste. Lebo áno, na jednej strane nám to môže zrýchľať biznis, na druhú stranu to môže spraviť obrovský damage treba na stredných školách, na vysokých školách aj na základných školách. Takže finančné podvody, krádež identít, ako som hovoril, banka vám píše a podobne. Manipulácia voliem referend. Určite si niektorí z vás spomenú na dosť veľký case manipulovania volieb. Teraz sa nespomeniem tú firmu. V UK vlastne bola založená, manipulovali americké voľby a bolo to aj prekázané. Cambridge Analytica sa volá tá firma. A to boli obrovské manipulácie, ktoré neboli vlastne vôbec založené na AI. To bolo založené len na tom, že si proste začali scrapovať dáta zo sociálnych sietí, začali vlastne cieliť reklamu, dezinformačnú reklamu a vlastne bolo prekázané, akým spôsobom ovplyvňovali voľby nielen v Amerike, ale aj v niektorých európskych štátoch a samozrejme v takých menej rozvinutých ekonomikách, ako sú vlastne v Afrike alebo v Južnej Amerike. A teraz si predstavme, že toto neskončilo. To stále funguje. A teraz toto osolíme vlastne AI. To začneme generovať treba obrovské množstvo videoobsahu, kde treba zrovna, tu nebude tvár, aha, ja myslím dopredu, pardon. Viem sa vrátiť v tomto o slide? OK. Takže tam nebude vlastne tvár Toma Cruisa, alebo je tam napríklad Donald Trump, alebo ja tu mám, to je klikateľné, len tam asi teraz neviem kliknúť, ale keď si dáte vyhľadať napríklad deepfake Obama, tak je tam krásne video, ktoré je deepfakeovo generované, je to teda ešte nejaká staršia generácia, takže nie je to úplne dokonalé, tam akože vidíte, že to není úplne on. Ale treba sa hovorí o tom, že o nejakých rozhodnutiach politických, o jeho názoroch, ktoré samozrejme sú úplne iné ako tie reálne. Takže takýmto spôsobom môže byť generované obrovské množstvo obsahu, ktorý je dezinformačný a zase 90% populácie si myslím, že tomu zo začiatku určite nebude odolávať. To znamená, manipulácia voliem, referend politických názorov je ďalšia veľká téma, to je vlastne podmnožinou dezinformácií, hoaxov. No a potom samozrejme ostáva ten posledný bod a to je čistý konkurenčný boj, obchodný. To znamená zase, ja keď tu takto stojím, niekto si ma natočí, tam je kamera, už to aj nepotrebuje dneska, lebo popravde toho obsahu, kde niekde ako stojím alebo sa tam usmievame dosť veľa na internete, takže to keď prethodíte nejakej AI, tak si myslím, že ma dokáže za veľmi krátky čas veľmi efektívne a skoro na nerozpoznanie ma dokáže nejakým spôsobom imitovať. A odtiaľ len kročí k tomu, aby tá AI treba zavolala cez nejaký konferenčný hovor našej konkurencie alebo našim partnerom, niečo im oznámila, že im vypovedá zmluvu, alebo že im povie, OK, tak predáme celú firmu za také a také peniaze. Niečo tam vlastne v tom trhu spraví. To znamená, dokáže veľmi efektívne treba za mňa jednať. To je vlastne dve strany tej istej mince. Ja môžem mať svojho avatara, ktoré generuje AI, ktorému dávam nejaké pokyny a on za mňa vyrieši 3 zo 4 meetingov, ktoré mám denne, super. Mám spoustu voľného času, je to dokonalé. Ale takisto ten istý avatar môže ma poškodzovať, alebo našu firmu, lebo bude mojím menom niekde vystupovať, či už na nejakých online meetingoch, alebo na nejakých mailoch a podobne, alebo nejakých videoodkazoch, to je teraz veľmi populárne, že sa natočím a pošlem nejakú informáciu, treba z našej ekonomické, aby zaplatili nejakú faktúru. Takže ma dokáže veľmi efektívne imitovať a tým pádom zase musí dochádzať k nejakému zvyšovaniu pripravenosti a edukácie v tom okolí, dajme tomu, s ktorým sa ja stýkam, alebo tých našich obchodných partnerov, zamestnancov a tak ďalej, aby vedeli, že aha, tak keď im príde nejaké video, tak to nutne nemusím byť ja, musí si to overiť so mnou. A uvidím, ako sa to bude overať. Musí tam byť nejaký druhý faktor, ale rozhodne v tom vidím veľkú hrozbu. Takže ekonomická, povedzme, že trestná činnosť. Tak, druhou oblasťou sú záťažové útoky. To je zase vec, ktorú v kybernetickej oblasti alebo kybernetickej bezpečnosti poznáme dlhé roky. Možno pod skratkou DDoS. To je skratka vlastne Distributed Denial of Service. V jednoduchosti povedané je, že ten útočník si zaplatí dneska už veľmi v podstate lacnú výpočetnú kapacitu z pravidla naprieč celým svetom a pristúpi na nejaký portál v jednoduchosti alebo spraví nejakú v podstate bežnú akciu, otvorí si formulár, vyplní formulár, pošle to a ten systém na to nedokáže reagovať. Takéto DDoS útoky sa niekedy
klienti alebo aj government robí sám, keď spustí nejaký systém, tak de facto tam pristúpi obrovská špička. Asi ste to videli s maturitami, videli ste to e-doklady a tak ďalej. V tých prípadov je v histórii veľa. Tak to je taký DDoS útok vlastne. Ja si nejakým spôsobom nasajzujem, takzvané ako pripravím tú infraštruktúru, ten systém, poviem si, OK, tento systém vydrží nálož 1000 užívateľov za hodinu. Super, stačí mi to 99,9% času. Keď mi tam pristúpi 10 000 piť skutočných užívateľov, s veľkou pravdepodobnosťou mi ten systém klakne. A tieto DDoS útoky sa vedú veľmi podobným spôsobom, to ten útočník si ošahá cca, kde vy máte akoby nastavenú ten parameter tej záťaže. On to vlastne vie robiť veľmi presne na základe nejakých odezev. To znamená, vyskúša si to bez toho, aby ste ho detekovali. Na to už sú nástroje, aby ten útočník si bez toho, aby ste vy vôbec ako zistili, že sa niečo deje, lebo ten systém vám akoby nespadne, nedojde k tomu odmietnutiu služby takzvanému. Takže on si akoby overí, kde máte tú hornú hranicu toho výkonu. No a pak už je otázkou času, keď on sa nakúpi ten výkon naprieč celým svetom, stlačí tlačítko a do hodiny s najväčšou pravdepodobnosťou ten systém bude mimo. A potom záleží, aký ste rýchli, aké máte dobré SLAčka s dodávateľmi, ako rýchlo dokážete navyšovať infraštruktúru, ako rýchlo sa dokážete obnoviť po tej havárii, tak ale niekoľko hodín zrejme budete mimo ten váš biznis. Takže sa to dá použiť samozrejme na prelomovanie rôznych aktívnych prvkov v infraštruktúre, dá sa to použiť na poškodzovanie konkurencie, e-shopov typicky, alebo nejakých reputačných problémov, keď vypustíte nejakú kampaň na nový produkt, no tak útok, systém je dole 3 dní, asi to nebude úplne dobré pre vašich klientov. Problém pri tom, keď v tejto oblasti použijem AI, alebo tá sila, alebo ten skokový nárast tej hrozby spočíva v tom, že tieto útoky boli väčšinou vedené veľmi, až by som povedal, primitívnym spôsobom. Proste chytím nejaké peniaze, väčšinou dneska už nie je veľké, zaplatím si výpočetný výkon takzvané, nejaké servery, nejaké procesory, nejaké ramky, spravidla to spraví naprieč celým svetom, aby sa to tvárilo, že to je ozajstný užívateľ, no a proste pustím tam nejaký skript, ktorý pristúpi na nejaký webový portál, vyplní nejaký formulár, odošle ho. V jednoduchosti povedané, takýmto spôsobom viem spraviť nejaký DDoSový útok. Ale tieto chovania sa dajú veľmi rýchlo, dá sa povedať, predvídať. To znamená už dneska, pokiaľ máte váš systém v nejakom rozumnom datacentre, ktoré má nejakú aktívnu ochranu, tak táto aktívna ochrana dokáže s dosť veľkou mierou pravdepodobnosti detekovať, že začína prebiehať nejaký DDoSový útok. Že sa tam niečo deje, niečo veľmi ako nejaká anomália. A to samotné datacentrum napríklad odstrihne nejakú krajinu. Povie, OK, tak poviem príklad, na tento portál nikto nepristupoval z Guatemaly, tak zrazu, keď tam pristúpi 100 000 užívateľov z Guatemaly, tak to asi bude útok. Tým pádom odstrihne každého veľmi rýchlo na úrovni infraštruktúry, vôbec to nepustí na ten portál, tým pádom ten portál prežije. Problém v tej AI je to, že tá AI, pokiaľ zase ju necháte chvíľočku sa učiť na tom portále, tak dokáže veľmi presne simulovať chovanie tých zákazníkov. Tým pádom tieto detekčné vrstvy v tých datacentrách majú o to ťažšiu úlohu detekovať, že ide o DDoSový útok a že nejde o reálny nápor užívateľov. A čím chytrejšie budú tie AI, tak tým to vlastne bude ťažšie detekovateľné. A čo je ešte hrozba, čo sme vlastne prišli, a my to sami používame pri záťažových testoch, je to, že není záťažový test ako záťažový test. Vy môžete spraviť naozaj ten primitívny záťažový test, ktorý je veľmi jednoduchý, pristúpim na ten portál, chytím prvý formulár, vyplním ho. Lenže spravidla tie systémy nie sú homogénne vo svojej zraniteľnosti voči záťaži. Vy môžete mať nejakú hlavnú stránku, ktorá je veľmi dobre obrnená, ktorá je veľmi vyoptimalizovaná, všetok ten programový kód v jednoduchosti je veľmi efektívny. A na túto stránku sa vám bude robiť veľmi ťažko ako by som povedal, ten útok, lebo tá stránka je robustná sama o sebe. Ale vy začnete hľadať slabé miesta v tom perimetre, pozeráte sa na odozvu nejakých volaní, pozeráte sa na nejakú profilaxiu toho výkonu a zistíte, aha, tá hlavná stránka je super vyoptimalizovaná, ale tu na podstránke je nejaký formulár, nejaký nepoužívaný, ktorý je totálne neefektívny, lebo keď raz ho pošlete, tak tá odozva trvá 3 sekundy, tak to bude asi náročné. Toto vám bežný DDoSový útok vlastne nedetekuje, on je proste priamočiary. Ale napríklad človek, keď pripravuje nejaký záťažový test a venuje tomu čas, tak toto si vyprofiluje. Trvá mu to väčšinou nejakú dobu, niekedy to môže byť aj 3 dní treba, alebo jednotky dní, dokým fakt profiluje ten web.
a potom nájde to slabé miesto a tam zacieli ten útok a tam to proste padne. V momente, keď tam dám tú generatívnu AI, tak tento ľudský krok typicky môžem vlastne ako zahodiť. To znamená, ona, tá samotná AI, pokiaľ má naučenú, dajme tomu, mozog hackera, tak začne profilovať ten web sama o sebe a začne tam hľadať to slabé miesto a tam zaútočí. Toto je nebezpečné v tom, že tieto útoky, takto sofistikované, majú vlastne malý podiel, lebo vlastne tam veľká ľudská práca. Proste není toľko hackerov, prečo by to ako tí hackeri robili, tí útočníci. Proste pre nich je jednoduchšie ísť hrubou silou, selektovať tie weby a vlastne takouto rojnicou to takto strieľať a niektorý z tých webov klakne. V momente, keď tam dám vlastne AI, mám dostatočný výpočetný výkon, tak ja môžem takúto detailnú profilaxiu pustiť vlastne na veľkom množstve webov a všade tam nájdem to slabé miesto a tým pádom tie DDoSové útoky majú väčšiu úspešnosť. Majú väčšiu silu, väčšiu úspešnosť a tým pádom tí útočníci majú väčšiu silu. Takže v tomto vidíme ďalšiu veľkú hrozbu využitia AI. Tak, generatívny malware, to je veľmi terminus technicus, to asi si na poprvé nepredstavíte, čo sa pod tým skrýva. Každopádne uvediem vás do problematiky. Malware, to ste asi počuli ten výraz, je to takoby technický výraz pre istý typ vírusu, ktorý sa vám dostane do tzv. Bezpečnostného perimetra obecne, napríklad na vaše servery, alebo do vašho počítača, alebo do vašho telefónu a väčšinou tam nejakú dobu sedí. Sedí a nerobí hneď akoby útok. Proste tam sedí a napríklad postupne šifruje dáta, alebo postupne sa dostáva napríklad do záloh. To je taký typický malware, ktorý vám vlastne sa posadí do tej infraštruktúry, nejak nainfikuje tie dáta, ale počká, dokým sa to napropaguje do záloh, napríklad kľudne mesiac. A tým pádom vy, keď ho objavíte a pokúsite sa obnoviť zo záloh, tak tam znova ten vírus bude. Takže sa akoby nezbavíte. Toto je taký typický modus operandi takových ako šikovnejších malvérov, že proste nejakú dobu tam sedia, dostávajú sa do záloh, sledujú chovanie užívateľov a reportujú von. Samozrejme, reportujú niekam k svojmu zadávateľovi. A teraz už je relatívne efektívne, ako detekovať tie malvéry. Lebo ten malvér nevznikne len tak. On sa niekam dostane na nejakú jednu infraštruktúru, tam síce sa mu to podarí, ale tie antivírusy ho tam skôr alebo neskôr chytia. Oni to potom nasynchronizujú do tej svojej centrálnej databáze, vy si updatenete antivír a už ste akoby v podstate safe a už s tým viete pracovať. Vychádza to z toho, že ten útočník, ktorý tvorí ten malvér, tak spravidla, sú výnimky, ale spravidla nepozná presne ten bezpečnostný perimeter, lebo není v ňom ako hands-on. Takže má len nejaké akoby predpoklady. Vie, že tam je nejaký server, že tam má sebou nejaký aplikačný server, nejaká databáza. Takže ten malware musí napísať relatívne ako na blind, sa povie, na tie pravidlá, ktoré do neho akoby zakomponuje, tak sú dosť ako jasne napísané a tým pádom ten malware, keď ich začne vykonávať, tak ten antivírus ich vie dosť presne detekovať. Proste vidí, že to tam niečo deje, že tam je nejaká softwarová komponenta, ktorá sa tvári, že je v pohode, ale robí takéto kroky. Aha, tak to ja mám v databáze, že to robí takýto malware, tak už to chytám. V momente zase, keď to osolím nejakým AI, tak sa mi stane to, že ten generatívny malware sa vlastne začne prispôsobovať. To sú najnebezpečnejšie typy malwareov, ktoré menia svoje chovanie, ktoré reagujú na to, v akej sú infraštruktúre, reagujú na to chovanie tých užívateľov, učia sa z toho a posielajú to von. To sú ako najnebezpečnejšie typy malwareov. Už aj doteraz boli takéto typy, ktoré sa dokázali meniť vnútorne, to boli šťastie generatívne, ale keď to ešte ošetríme nejakým naozaj sofistikovaným AI-čkovým jadrom, tak pokiaľ pominieme to, že áno, potrebujem výpočetný výkon, potrebujem nejakú ako dosť veľkú databázu, ale dneska už tie systémy, tie perimetre sú tak robustné, tak veľké, že tam nejaký ten výpočetný výkon dokážem schovať, tak už sa objavujú vlastne akoby prvé prípady takéhoto generatívneho malvéru, ktorý je naozaj založený na bázi AI, to znamená, dostane sa k vám ako bežný update nejakého softvéru a vnútri sa začne učiť, začne sledovať to chovanie, začne sa správať ako iný typ softvéru, aj také zrkadlí to začne, a bez toho, aby ten útočník vlastne vedel, čo je vnútri. A potom vlastne prevedie ten útok. Po nejakom čase, po mesiaci, po 2, po 3 vlastne prevedie útok, alebo vlastne vôbec neprevádza žiadny útok, len tam sedí a nejakým spôsobom veľmi opatrne, veľmi schovane reportuje dáta von. Takže generatívny malware za nás je ďalšia veľká oblasť, kde vidíme hrozbu
zo strany AIčka. Tak, narušení dát a učení. To je taká zaujímavá oblasť. Okrajovo už bola spomenutá a ja si to spájam vlastne s tou, buď s etikou AI, alebo so smernicami, s firemnými smernicami, ako používať AI, keďže ako prvý bod rozadaptácia AI v organizáciách. Což je super. Používame na zrýchlenie výkonov, digitalizácia a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne, jednak moji zamestnanci, keď hovorím obecne, učia túto moju internú umelú inteligenciu rôznym obchodným tajomstvám, rôznym špecifickým chovaniam, potenciálne konkurenčným výhodám. Takže keď sa nejaký útočník k tomuto dostane, tak môže to jadro veľmi efektívne použiť proti mne. To je jedna vec. A samozrejme, zamestnanci používajú také tie verejné AI jadrá, do ktorých sa pýtajú rôzne dotazy a podobne, v ktorých sa generuje veľké množstvo zase konkurenčných výhod. Takže určite ste počuli, že veľké spoločnosti akoby zakazujú zamestnancom používať ChatGPT a tak ďalej, lebo vlastne z toho vypadávajú rôzne hrozby. To je myslím, že posledná hrozba. A teraz prínosy. Tých bude pár. Aktívny dohľad, k tomu som sa trošku dostal na začiatku. A väčšinou to používajú vlastne sofistikované datacentrá, prípadne firmy, ktoré majú svoje vlastné cyber security oddelenia. Väčšinou tam sedí 1 až x ľudí, majú veľké obrazovky, sledujú nejaké chovanie v sieti, sledujú chovanie užívateľov, chovanie aplikácií, majú výstup z rôzneho množstva monitoringu a jednoducho čiastočne ten ľudský mozog, čiastočne tí odborníci sledujú to chovanie a vyhodnocujú. Typicky toto chovanie z veľkej časti dá nahradiť, nebude to nikdy 100%, ale veľká časť to dá nahradzovať, prípadne časovo nahradzovať. Ten dohľad prebieha 24/7, človek 24/7 pracovať nevie, takže pokiaľ chcete pokryť 24/7, tak potrebujete, pokiaľ chcete mať ako jedného človeka, čo akoby virtuálne drží 24/7, tak potrebujete tak 4 ľudí reálne. Takže pokiaľ to seknete na polovicu cez nejakého agenta, tak už potrebujete len 2 ľudí. To znamená, zase dochádza k nejakej optimalizácii ľudských zdrojov a automatizácii, veľmi sofistikovanej automatizácii ľudskej činnosti. Penetračné testovanie, to je ďalšia vec. My dnes, keď robíme penetračné testovanie, tak je to o tom, že nejaký človek si naozaj za to musí sadnúť. Síce má nejaké automatizačné nástroje, ale nakoniec on sám, ako som povedal, musí sadnúť, musí prechádzať tie kódy, musí pozerať na tie portály, na tie aplikácie, pozerá sa do logov, pozerá sa do monitoringu, takže je tam veľká časť ľudskej práce. Zase je to veľmi dobrý adept na to, aby ten penetračný tester, takzvaný tej pozície alebo etický hacker, si takto vedľa seba učil nejakú umelú inteligenciu na to, akým spôsobom pracuje, akým spôsobom on hackuje, overuje. A to AIčko sa bude pomaličky učiť a bude stále vedieť akoby sofistikovanejšie a bude vedieť prevádzať väčšie množstvo tých penetračných testov. Oni majú niekoľko podmnožín, do toho nebudem zachádzať. Takže vlastne bude vedieť preberať tú prácu a zase sa dostaneme na nejaké percento automatizácie v rámci tej ľudskej činnosti. Asi to nebude 100% tak skoro, ale už keď budeme na 50%, tak mám ako veľký cost, ktorý sa ušetrí alebo sa zrýchluje to delivery v rámci penetračných testov. Tak a posledné je vlastne monitoring chovania užívateľov. A to už je dneska asi dosť známe. Všetky aj stredné väčšie firmy monitorujú nejakým spôsobom chovanie užívateľov na svojich koncových staniciach. Není to primárne preto, aby špehovali, aspoň teda tomu verím, ale je to preto, aby sa odhalovali nejaké práve útočné chovania, vyvádzanie dát, alebo nejaké malvéry, nejaké vírusy, ktoré sú v tých notebookoch nejakým spôsobom zavedené. Tak, a to je všetko. Asi som to stihol úplne presne. Ďakujem za pozornosť a verím, že vás to nejakým spôsobom obohatilo.